Aj keď mám pocit, že v poslednom čase vám ukazujeme nejako príliš veľa škodoviek, my za to nemôžeme. Oni jednoducho teraz obmieňajú všetok ten svoj dizajnový jazyk a potrebujú to samozrejme ukázať aj verejnosti, ale tentokrát prídeme k takému príjemnejšiemu času, pretože sme dostali do rúk Octaviu RS. To, že to je kombík, mi vôbec nevadí, práve naopak mám pocit, že Octavia je v tej kombi verzii dokonca krajšia a hlavne toto je benzínová RS, čiže žiadna RS s naftou. Aj keď ide o pomerne veľké auto, samozrejme RS-u, som rád, že výrobca sa nepriklonil k tomu riešeniu, ktoré preferujú niektoré iné nemecké firmy, napríklad ponúkne vám až 21 palcové kolesa v aute v takéto triede, čo mi príde naozaj nezmyselné. Tu sú 18-ky, dokonca v dobrom rozmere, 225-40, čo je v celku bežný rozmer a tým pádom ani tie gumy na to nie sú nejaké šialené drahé. Dizajnovo mi prídu v celku vydarené. Jedna vec, na ktorú chcem upozorniť, je to, že samozrejme, preto som aj pri zadnom kolese, lebo majú dosť veľký vplyv na sedenie na zadnom sedadle. Nesúvisí to vôbec s týmto priestorom, ktorý je vzadu viac ako bohatý, naozaj na kolena, na hlavu. Sedí sa tu pomerne dobre, krátky sedak, to je taká klasika, ale súvisí to s tým, ako sa budete cítiť za jazdy, pretože a neplatí to iba pre Octaviu RS, ja som strávil v Octavii kombi na zadných sedadlách asi 40 km, v tomto aute o niečo menej, ale musím povedať, že ani sa mi ten zážitok nechce opakovať. Tá jazda vzadu je podľa mňa naozaj nepríjemná. Jednak po tej hlukovej stránke mám pocit, že naozaj v týchto autách sa šetrí na tom odhlučnení a niektoré rany, ktoré toto auto dokáže preniesť donútra, sú podľa mňa že na zamyslenie. A druhá stránka veci je to, že je to tvrdé a naozaj nepohodlné. 162 kW, čo je 220 koní pri 4500 otáčkach a hlavne ten krútiaci moment 350 Nm už od 1500 otáčok. To je taký dôvod aj zabudnúť na naftové agregáty, pretože dvojlitrové TDIčko v Octavii RS má 380 Nm, ale pri 1750 otáčok naozaj ten rozdiel už je úplne zanedbateľný. Kombinovaná spotreba, ktorú udáva výrobca, je 6,2 litra na 100 km. V meste to je 7,7 a mimo mesta dokonca 5,3 litra na 100 km. No, uvidíme. Tomu dizajnu som sa zbytočne zvonku nevenoval, pretože to auto v podstate až na ten predný a zadný nárazník vyzerá pomerne sériovo. Trošku problém mám viac s interiérom, pretože naozaj, keby som tu nemal na volante RS, tak si myslím, že sedím v obyčajnej Octavii. Chýba mi tu viac takých detailov, no a tie sedadlá, dobre, tie sú športové, to sedenie tu je veľmi príjemné, akurát, že nastúpil som do tohto auta a hneď som si všimol, že to je nejaká kopia sedadiel z Audi modelov RS, čo si myslím, že je... Nie je to zlé na pohľad, ale keď sa človek bližšie pozrie na tie sedadlá, na tú látku, to prešitie, ten vzor, vyzerá to ako taká lacná náhrada z Polska. Taký prvý pocit, ktorý som mal z tohto auta po rozbehnutí sa, je okamžite hlavne ten motor, pretože naozaj nesnažím sa, chodím plynulo po meste. Človek má veľmi dobrý pocit z tej odozvy. Naozaj ten veľký krútiaci moment sa tu odráža, v podstate môžete mať 1000 otáčok, 1100, nenúti vás to podraďovať, pretože to auto, keď nepotrebujete nejako brutálne akcelerovať, dokáže zrýchliť veľmi príjemne. Ďalšia stránka veci, ktoré si človek okamžite uvedomí, keď jazdí po dobrých cestách, to auto je veľmi príjemné. Aj vzhľadom na to, ako máme kolesa, si myslím, že tá jazda je po dobrom povrchu naozaj excelentná. Keď sa už človek ale dostane naozaj na tie zlé cesty, tak je to nepríjemné už aj pre toho vodiča. Hlavne podľa mňa tá zvuková stránka, pretože tým je jasné, že tie tlmiče sú na to dimenzované, aby zvládli všetko. Však samozrejme je to české auto a teda dobre vedia, aké majú oni cesty aj my. Dostávame sa už mimo mesta, teda čas, kedy môžeme mierne zvýšiť našu rýchlosť. Naozaj úprimne nevidím jediný dôvod, prečo by som si mal kupovať naftovú Octaviu RS. Pretože toto auto zrýchluje fantasticky. Ten zvukový prejav toho benzínového agregátu je naozaj veľmi príjemný. Motor absolútne nepočujem. Jediné, čo vnímam je, idem 86,
začína tu dosť cítiť aerodynamický hluk. Reálna spotreba tohto auta je veľmi závislá od toho, ako budete samozrejme jazdiť. Moja priemerná spotreba skončila pri natáčaní v meste. Jazde v meste sa pohybovala zhruba od 8,5 litra ku nejakým 9, 9,5. Ale hlavne, keď som sa čo len trošku snažil, veľmi rýchlo som si uvedel tú priemerku zhodiť a dokonca aj po absolvovaní nejakých diaľničných úsekov, zhruba 400 kilometrových, musím skonštatovať, že tá priemerná spotreba 7,5 litra, ktorá mi vyšla vo finále, je naozaj dobrá hodnota. Toto je jedno zaujímavé, pekné a pomerne aj schopné auto. Pokiaľ človek naozaj má rád takéto rýchlejšie zväzenie alebo má v krvi aspoň trochu benzínu, myslím si, že toto auto ho celkom natkne. Ono, tie okolnosti vás občas totiž prinútia predať ten svoj športiak a kúpiť si niečo také rozumnejšie alebo dajme tomu rodinnejšie. Najväčší dojem na mňa urobil tento benzínový agregát, pretože nielenže auto dáva dobre dynamické schopnosti, ale na druhú stranu aj tak rozumne úsporný a nezruňuje vašu peňaženku. Čo mi trošku vadilo je tá tichosť, ktorú by som v aute s takým odznačikom RS nečakal. Chválim ešte aj posed v tých predných sedadlách, nech už teda vyzerajú akokoľvek a určite to auto má čo ponúknuť. Naschvál som sa nevenoval batožinovému priestoru, pretože o tom už viete asi všetko, pokiaľ sledujete našu reláciu, ale pre mňa stále tak trošku platí to, čo už som hovoril o druhej generácie. RS je skôr výbava ako nejaké brutálne jazdné zážitky.